Dobré ráno. Dobré ráno. Tak ja už naozaj neviem. Včera sme sa rozprávali o tom, že biele pečivo je vraj zdraviu prospešné. Dnes sa dozvieme, že takéto obaly, do ktorých si dávame napríklad v reštauráciách zabaliť jedlo, vraj sú zdraviu nebezpečné. Čo robíš? Sifón, robím si sodovku, to je vraj teraz znova populárne a zažívame, ukážeme nie takéto moderné a novodobé, ale aj také tie klasické, staré, krásne. Zostaňte s nami. Príjemné piatkové ráno vám želáme. Tak Dobré ráno. my už sme tu v čulej debate, pretože možno aj vy si dáte obed zabaliť do nejakej takejto podobnej, do podobného plastu alebo nádoby, ale najnovšie dohady hovoria o tom, že je dosť možné, že je to zdraviu škodlivé a práve preto sa o tom porozprávame s pani doktorkou Ivetou Truskovou. Takéto obaly sú u nás na trhu veľmi dlho a zrazu prídeme s informáciou, že je dosť možné, že môžu spôsobiť rakovinu. Provokovali k tomu, že dnes si obed nedáte do takejto nádoby, ale pôjdete sa radšej niekam nájsť. A kávu si nerobte do takých tých umelých pohárikov, ale normálne si zoberte nejaký hrnček alebo šálku a do takejto nádoby prosím umiestňujte tie horúce nápoje. Kamil Konkoľ, príjemné dobré ráno, ahoj. Ahoj, pekné dobré ráno. Presne ako hovoríš, inak aj my u nás na webe tvnoviny.sk sme informovali o styréne a práve o Američanoch, ktorí... Ale čo som vyskúšal je sifón alebo sóda, pokiaľ chcete. Počkajte, a Dodo je zlepšovateľ, lebo to, čo sme robili v úvode, prepáčte, môžem to Dodo ukázať? K vám odchádzame zo záberu. A prepáčte nám to. Dodo teda robil sódu a potom mi podal tú bombičku, ktorá je absolútne studená a je to výborná vec, dámy. Hneď ako váš partner dorobí sódu, tak si zoberte potom tie bombičky, ak máte problémy s očnými váčkami, Áno. tak si to poprikladajte a máte nádhernú pleť, takže ako ja toto odnes Dodo, díky, používam. To bude tá moja nová rubrika. Želáme vám krásne, dobré ráno. Dobré Vítajte ráno. pri sledovaní Telerána. V tej najbližšej polhodinke sa budeme rozprávať napríklad aj o haluxoch, ktoré nám odhaluje letná obuv nosiť celý deň a dennodenne, pretože toto sú práve topánočky, ktoré spôsobujú haluxy, ale viac už na túto tému s odborníčkou. Tak a už vôbec nie sú vhodné na behanie po obchodoch, kedy zháňate obkladačky, umývate. S pani doktorkou Blaženou Brozmanovou, ortopedičkou, sa v tých následujúcich minútach budeme rozprávať o tomto probléme, ktorý trápi mnoho, najmä asi žien. Budete so mnou na moje topánočky, takže toto sú také tie typické topánky, ktoré nám, ak ich budeme nosiť niekoľko hodín denne, môžu spôsobiť haluxy, že? Noha je tam stlačená a dôjde tam k tomu vykrivovaniu palca. Však? Presne tak mladým dámam hovorím, alebo slečnám, ktoré ešte nemajú ukončený vývoj nohy, že akú formičku vlastne tej nohe dá. Začervenaný možno ten palec alebo tú Bolestivý kosť. otlak. Hej. Áno, bolestivý otlak. A posledné štádium je, že sa nám krivia aj všetky. Palec za ten druhý prst dáva nejaká taká vložka, aby sa ten palec proste vyrovnával alebo niečo podobné. Dá sa to aj nejakými ortopedickými pomôckami zlepšiť tú situáciu toho haluxu? Tak v prvom rade je dobrá prevencia. Existuje aj rehabilitácia, cvičenie špecializované, pokiaľ je funkčný ten sval, halux nie je veľký. A o týchto odťahovačoch, ktoré ste hovorili, existuje tzv. Separátor, taká slzička medzi palec a druhý prst, tak ďalšieho nejakého predchádzania, progresie toho ochorenia. Dobre, čiže ak už máme takýto problém, tak asi sa nevyhneme operácii, že? Ak chceme žiť bezbolestne a normálne chodiť. Pokiaľ to spôsobí Kúpeľňu. No jednoznačne a my poddaní by sme mali v kúpeľni asi takýto solný obklad. A predstavte si, tak toto nie sú žiadne historické obklady, ale toto sú atuční. Ahoj. Dobré ráno. Vítaj. Dobré ráno. Takže čo je na svete teraz momentálne čo je moderné, čo sa týka sveta kúpeľní? Tak keďže je také aktuálne letné teplo a rozmýšľali sme nad témou, ktorú pripravíme a v rámci tých trendov pre divákov príjemne osviežiť a začnem teda tými aktualitami, alebo v podstate... Je to jagavé veci? V podstate určite budú prevládať takéto dekoratívne ozdobách. V rôznych technických úpravách, samozrejme viac sú to ako napodobneniny, buď nejaké printy na tých obkladačkách, alebo naozaj akože reprodukcie tých zo žúl alebo z kameňov. Toto je veľmi pekné. To je tiež zaujímavá obkladačka. V podstate je to troška veľmi, veľmi zvláštny efekt na tej stene.
naozaj tých možností, ako obzvláštniť tie steny, mimo toho, že samozrejme prevláda taká tá striednosť v tých farbách. Vyslovene tie veľmi farebné kúpelky si myslím, že troška idú do pozadia, teda do úzadia. To už nie je moderné. Ako je to vždy. A nie z takýchto obalov, ktoré sú možno aj zdraviu škodlivé, budeme o tom hovoriť. A takisto sa pozrieme na farmu, ktorá zažíva znovu zrodenie. V tejto chvíli si však dajme rozprávočku.